vážení hostia, študenti. Keď sa povie vedecká konferencia, nesnanej by si mohli povedať nuda. Ale my, žiaci gymnázia, vieme, že to v žiadnom prípade nie je nuda. Práve naopak, vedecká konferencia prináša veľa nových poznatkov a zaujímavostí, dáva možnosť žiakom prezentovať svoju prácu a získavať nové skúsenosti. Začíname. Dobrý deň, volám sa Kristína Božniaková. Volám sa Ivan Lachšan, som žiakom príjmy. Vážení diváci, volám sa Miška. Dobrý deň, my sme žiaci prvej A. Čau, ja som Dávid. Ja som Martina Konajová a Veronika Konštárová. Takže vítajte. Ja som Lukáš Fázik. Volám sa Natália Božniaková. Attila Žiroš. Víťazí minuloročného festivalu muzikálnych filmov Attila Žiroš, Jakub Endula, Jakub Varko a Arsen Rusniak. Čo práve držíte v rukách je nemecká 10-ránová poloautomatická malorážka komorovaná pre nákup 22 Longrad. V kombinácii s kolimátorom je to presná a účinná zbraň pre prototačný čas. Ešte predtým, než strelíte, zvážte toto. Váš cieľ sa nachádza vo vzdialenosti 20 m. Pripravila som si pre vás prezentáciu, v ktorej sa preniesieme z našeho sveta do sveta mytológie a mytologických bytostí. Dneska som vám prišiel povedať niečo o téme, ktorá sa volá zakrývanie času priestoru. Na tejto konferencii by som vám rada porozprávala o krásnom, ale o najmä veľmi zaujímavom meste, o Sarajeve. Dneska vám odpoviem na otázky, ktoré ste sa ma pýtali ohľadom nainštalovania telefónu. História krásy. A dnes sa vám pokúsime objasniť niekoľko vecí ohľadom veľkého tresu. Teraz vám povieme niečo o tom, čo vlastne basketbal je. V tejto prezentácii si objasníme základné termíny týkajúce sa tohto učiva a takisto sa budeme zaoberať zaujímavou témou. Dubovský vás rozdelí do skupín podľa mien. Dubovský zoznam. Rýchly, zajac, vyskočil, tvrdý, bobek, vytlačil. Ďakujem. Na záver by som chcela poprosiť pána riaditeľa Igora Barana, aby zhodnotil priebeh dnešnej vedeckej konferencie. Stretli sme sa tu už 7. krát a dovoľte, aby som vyjadril svoje pocity. Význam takejto práce oceníte snáď niekedy inokedy. Možno si neuvedomujete, aké veľmi dôležité a prospešné pre vás je zapojiť sa do takejto činnosti. Už len to, že si musíte vybrať tému, niečo pripraviť, odkonzultovať, dať to do nejakej prezentácie a v neposlednom rade vystúpiť tu pred vami všetkými.
Není to jednoduché, ten, kto si to vyskúšal, vie, čo je treba. Prosím pána inžiniera. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa tiež v úvode rád poďakoval hlavne vedeniu školy, ale hlavne pánovi riaditeľovi, že som mal možnosť zúčastniť sa tejto vašej vedeckej konferencii. Som absolventom gymnázia, takže ma teší, že niečo takéto vôbec vzniklo na tejto pôde. Oceňujem hlavne prístup prezentujúcich, ktorí tu boli. Skutočne boli tu niektoré témy veľmi odborné, boli podané profesionálne. Bolo vidno samozrejme, ktorí boli možno troška začínajúci, ale som presvedčený, že v tých ďalších ročníkoch, pokiaľ sa bude pokračovať, tak sa z nich stanú skutočne profesionálne v danej oblasti. A skutočne len tí pripravení a tí, ktorí chcú byť jedineční vo svojom odbore, môžu získať ďaleko viac ako tí ostatní.